Ja ti ďakujem za krásne rande, ale toto je na mňa fakt, fakt kosa. Rande? Tak trošku. Vidíš, Tomáš, toto je spoločnosť pre teba. Ubezpečujem ťa, že keď sa budeš pripravovať na olympiádu, tak na ten svoj box veľmi rýchlo zabudneš. Chalani, prepáčte, ale ja už idem. Už? No, sorry. Nový život. Už dnes o 20:35 na Jojke.